Krásni ľudia, fanúšikovia, je tu opäť seriózny obsah, keďže ste nám viacerí písali, že tento formát vás veľmi bavil, že to je hodnotný content, tak v ňom budeme pokračovať, špeciálne teda preto, že zimné prestupové obdobie a celkovo tá situácia v Anglicku v lige je naozaj priaznivá na zaujímavé témy a mnohí sa ma pýtate už zo pár týždňov, najmä teda po tom, čo Arsenal neúplne zvládol svoje pohárové vystúpenia, čo mu uteká pomedzi prsty aj ten titulový pretek, keďže Liverpool je naozaj v skvostnej forme. Či je Mikel Arteta stále ten človek, ktorý by mal ostať na lavičke Arsenalu v prípade, že teda by sme v tejto sezóne nič nevyhrali a či by mal viesť Arsenal aj v ďalšej sezóne, prípadne aj do budúcna, ak sa teda dívame na takúto, alebo keď si kladieme takúto štandardnú otázku HR oddelenia, kde sa vidíte o 5 rokov. Tak môj pohľad je úplne jednoznačný a chcel by som teda to nejakým spôsobom rozobrať. Prečo si myslím, že neexistuje momentálne a myslím, že ešte nejakú dobu nebude existovať lepší manažér pre Arsenal, ako je práve náš súčasný Gaffer. A prečo Arteta by mal dostať dlhodobú dôveru? Jednak ja som totálne presvedčený o tom, že tá kultúra tej netrpezlivosti je niečo, čo ubližuje futbalu, že by tréneri mali dostať naozaj čas na to ten projekt nejakým spôsobom dokončiť. A že sa to nesmie merať skutočne iba nejakými trofejami a takými a podkladať to argumentami, koľko minul a prečo už nie sme dávno víťazi ligy a ligy majstrov a podobne. Jednoducho toto sú argumenty naozaj veľmi infantilné a povrchné, s ktorými sa mi ani nechce veľmi ísť do nejakej dišputy, pretože ak sa chceme baviť o tom futbale naozaj do hĺbky a seriózne, tak to treba naozaj zanalyzovať trochu komplexnejšie. A teda napríklad, a špeciálne teda v prípade Arsenalu, sa pozrieť na to, že kde dostal tento klub Arteta za z môjho pohľadu extrémne krátky čas. My sme boli klub, ktorý jednoducho nelákal veľké mená, od ktorého hráči odchádzali alebo utekali, lepšie povedané, za lepším platom, za väčšou šancou získať trofeje. Boli sme možno aj 10-15 rokov, odkedy sme sa teda presťahovali z Highbury na nový štadión a nebola tam ani taká tá finančná situácia na to, aby sme vedeli doplatiť, či už to tie platy, alebo si kúpiť tých hráčov priamo nejakým cashom na drevo. Takže asi 15 rokov sa na toto trpelo. Išli o tom vtipy zaslúžene, si myslím, lebo boli tam aj sezóny, ktoré sme nezvládli tak typicky arsenalovsky. Samozrejme, Arteta túto kultúru ešte stále úplne nezlomil, ale pretvoril ten tím z môjho pohľadu diametrálne a ja osobne som stále jeho veľkým obhajcom. Argument, ktorý často počúvam, je, že minul 700-800 miliónov a už dávno sme mali byť najlepším tímom na svete. Samozrejme, toto asi nemusím vysvetľovať niekomu, kto naozaj ten futbal berie aj trošku komplexnejšie, že takto to nefunguje. To by naozaj sa muselo teraz podľa týchto zákonov dariť Manchester United, ktorý preinvestoval ešte viac. Chelsea rozhadzovala peniaze neuveriteľným spôsobom. Stále to nie je nejakým spôsobom upratané a tá kabína je taká, že odchádzajú hráči, prichádzajú hráči a až teraz z môjho pohľadu sa to nejakým spôsobom upratuje. Tí všelijakí 100 miliónoví hráči na 9 rokov podpísaní. Takže takto to nefunguje. Hlavne teda tam chýba naozaj aj taká tá úplne druhá, trošku hlbšia vrstva, že treba ten Arteta aj hráčov za zhruba 230 miliónov popredával, takže tá čistá investícia bolo iba na úrovni okolo 550 miliónov, má za sebou 11 prestupových období, takže keď si to spriemerujete, tak to vôbec nie sú také nejaké astronomické čísla, špeciálne v tejto dobe, ktoré by nejakým spôsobom Arteta porozhadzoval a chcel si akože kúpiť úspech. Takto myslím nefunguje náš klub, čo sa veľmi teším, že ani teraz nejdeme do nejakého panického nákupu nejakej 100 miliónovej posily.
Samozrejme, ja by som si tiež veľmi rád predstavil, alebo teda privítal útočníka, ktorý by bol gólový a ktorý by tam hral naozaj na tej svojej prirodzenej pozícii ako taký predátor, ktorý dá tých 20-30 gólov za sezónu, či už to Gyökeres, Izák, spomínal sa Osimhen, Dušan Vlahovič, kadekto, ale ak si niekto myslí, že to je naozaj takto, že poď sem klobáska, zjem ťa, príde útočník a zrazu otočí celú sezónu hore nohami a klub začne zrazu dávať 5 gólov v každom zápase, tak to sú naozaj trošku infantilné názory z môjho pohľadu. Ja si myslím, že tí ľudia nie sú... Ani neviem, myslíte, že ich nenapadlo? Že im nenapadlo toto, o čom sa rozpráva na celom internete, že Arsenal potrebuje útočníka. Ale ja napríklad tomu úplne rozumiem, že vlastne do toho nešli v lete, lebo mám to tu rozpísané. 56 gólov padlo z kopačiek Saku, Trossarda, Odegaarda, Martinelliho, Ricea a ďalších 22 dal Havertz a Jesus, ktorí kvázi alternovali na tej pozícii stredného útočníka. Pri takýchto číslach a pri tom, čo si pýtali mužstva alebo teda kluby, od ktorých sme chceli kúpiť hráča, či už to Izáka alebo Gyökereša, nešiel by som do toho ani ja a osobne by som naozaj skôr veril svojim hráčom, čo je podľa mňa veľmi dôležité. Nemôžete jednoducho odpísať svojho útočníka, ktorému prejavujete dôveru a jemu sa teraz mesiac nedarí, ako dajme tomu Kai Havertz, ktorý je naozaj v totálnej antiforme momentálne a v zime okamžite kúpiť niekoho na jeho miesto, lebo tá kabína by sa vám jednoducho veľmi rýchlo roztrieštila a ja si myslím, že presne takto rozmýšľajú v Arsenale. Samozrejme je to nutné, treba toho hráča na tento post určite, ale napríklad tým, že prídeme zrejme, alebo teda budeme robiť aj takú trochu také nejaké omladenie stredu zálohy, tak z môjho pohľadu určite dôležitejšie a potešil som sa teda, že sa spomínal ten Zubimendi, pretože odíde Jorginho, odíde Partey a Asi a tam nás môže tlačiť reálne topánka. Ten útočník, to sa dá vyskladať, či už to naozaj sa musia vrátiť do formy hráči, ktorí tie góly dávali. My sme to hrali vždy z tých krídiel. Ten problém Artetu je v niečom úplne inom. Keď vyjde čas, verím, že sa k tomu ešte dostanem. Ale teda toto je môj názor, že takto to nefunguje. Takto futbal, takýto jednoducho nie je. Že je tam nejaký jeden hráč na trhu, za ktorého teraz treba zaplatiť 80-100 miliónov a tým je všetko vyriešené. Takto to nefunguje. Ja sa veľmi teším, že tí najlepší hráči naozaj zvažujú, že do Arsenalu prídu, respektíve, že sme v tej hre a bijeme sa na tom trhu o tých hráčov, ktorí naozaj ten klub môžu niekam posunúť. Toto si myslím, že je jednoznačne úspech Mikela Artetu. Veľmi dlho sme trpeli éru, kedy sme si vždy vyberali, dá sa povedať, iba z výšky. Dá sa povedať, že z môjho pohľadu, aspoň teda takí jediní naozaj solidní hráči na svetovej úrovni, ktorých sa nám podarilo získať v tej ére predtým, tak tam by som do tejto kategórie hodil Alexisa Sancheza, Mesuta Ozila, Santiho Cazorlu. Veľmi rád som mal samozrejme aj Oliho Žirúda, Vermaelen, Koščelný, sympatiák bol Podolský. Ale to už nebol ten taký úplne najvyšší level, ako dajme tomu Declan Rice, o ktorého sme vyhrali ten súboj s inými mužstvami, ktorého takisto chceli. Takže toto je za mňa obrovská zmena, ktorá ide jednoznačne za Artetom a stále platí. Ako náhle sa objaví na trhu nejaké meno, ktoré naozaj je rozdielové a je to ten, dá sa povedať, world class player, tak sme v hre. Veľmi sa mi páči, že ideme po mladých hráčoch, ktorí majú potenciál, ten scouting je tam super. Potešil som sa Calafiorimu, lebo to je hráč, ktorého som mal napozeraného z Talianska a považoval som ho za obrovský talent, takže ma veľmi potešilo, že takýchto hráčov do klubu vieme dotiahnuť. A celkovo, ja tu mám vypísaných zo pár mien, iba tak na ilustráciu, že ako to vyzeralo predtým a akých hráčov sme naozaj museli v Arsenale strpieť a ako sa to zmenilo proti tomu, čo tam vidíme dnes, tak tých zo pár mien Elneny, Mustafi, Sokratis, Pepe, samozrejme Nicolas Pepe, ale teda to je v podstate hráč, ktorého musel nejakým spôsobom vyriešiť potom aj sám Arteta, čo sa mu podarilo.
nie teda úplne finančne lukratívne, ale zbavili sme sa ho. Chámak, Žervíňo, Rob Holding, aj keď to bol sympatiák, Lucas Perez, Bernd Leno. Takže to boli hráči, s ktorými sa naozaj nedalo hrať o titul. Toto celé prekopal Arteta, on mal ten svoj niekoľkofázový plán. Neviem presne, kde sa momentálne nachádza, či už sme v tej poslednej, ale predpokladám, že nie, dúfam, že nie. A to, čo sa teda podarilo Artetovi vybudovať, tak to je hlavne o tom, že stabilizoval naozaj stoperskú dvojicu. Tam je to čisto jeho projekt, to, že vytvoril teda dvojicu Saliba-Gabriel. Stoperi, ktorí sú z môjho pohľadu asi najlepší momentálne v Anglicku, tak objektívne. Myslím, že nám ich môžu závidieť skutočne až niekam po Real Madrid, keďže o Salibu je záujem obrovský. Gabriel je strelecký ťahuň momentálne Arsenalu. Takže toto je Artetov taký nejaký... Toto ide za Artetom celkom jednoznačne. Pritiahol Martina Odegaarda, ktorý sa nevedel nájsť v Real Madrid. Z toho urobil kapitána. Konečne po dlhých rokoch naozaj poriadny charizmatický kapitán, na ktorého môžeme byť hrdí. Sú konečne preč časy Aubameyanga, Šaku, ktorý zahadzoval dres a podobne na tejto pozícii alebo na tejto veľmi dôležitej role Arsenal dlho trpel, že nevedel nájsť naozaj ten tmel kabíny a dlho sme si nevedeli predstaviť naozaj takú osobnosť, ako bol svojho času, či už to Thierry Henry, Patrick Vieira a podobne. Takže toto je naozaj jeho projekt. Saku síce vytiahol Emery, ale Arteta z neho urobil 150 miliónového hráča. Tam myslím úplne bez debaty. Jediný problém, čo mám v tomto vzťahu je, že teda Saka bol Artetom z môjho pohľadu až príliš preťažovaný, až zbytočne niekedy a takže samozrejme viem nájsť Artetovi tie chyby, ktoré porobil a to zranenie Saku, ktoré teraz prišlo na Crystal Palace, ktoré nás celkom pravdepodobne môže stať úspešnú sezónu, ide z veľkej časti aj za našim trénerom, ale teda sú to veci, ktoré jednoducho možno viete pochopiť, ale minimálne na to viem ukázať, že toto sú veci, kde by som si vedel predstaviť trochu inak rozmýšľať nášho trénera. Spomínal som Ricea, to je hráč, ktorý je asi takým najkrajším príkladom toho, kam Arsenal sa posunul pod Artetom, že tí hráči vedia prísť za takéto peniaze, ktorí sú na svojom poste, dá sa povedať, špička na svete. Čiže to je taká nejaká kostra, k tomu pridať vieme samozrejme to, čo sa mu podarilo vytvoriť z Martinelliho, aj keď jasné, išla jeho výkonnosť dolu. Na Martinellim asi je najkrajšie vidno možno to, čo je takou najväčšou slabinou Artetu a čo určite sa dá kritizovať a čo je z môjho pohľadu aj najväčší problém súčasného Arsenalu, že je tam strašne veľká taktická zviazanosť, až by som povedal preprogramovanosť, taký overprogramming myslenia niektorých hráčov a špeciálne teda Brazílčania na toto určite trpia. Martinelli, keď prichádzal ako 17-ročný chalan, tak tie prvé roky to bolo nesputaná šelma na tom krídle. Robil si s tými obrancami doslova čo chcel, rozmýšľal stále dopredu, mal tú priamočiarosť, samozrejme nebol ešte tak dobre strážený, nevedelo sa o ňom toľko, potom sa už na ňo začali tí súperi chystať, ale momentálne je to naozaj až príliš zviazanosť, taká prílišná zviazanosť systémom, preto vidíme Martinelliho častokrát tú loptu vracať naspäť a ísť do takých tých šablón, ktoré má Arteta samozrejme vymyslených X a viem, že aj na tých rohoch je to krásne vidno, že to, čo všetko majú natrénované, také tie mikrosituácie, tak tam sú asi na najvyššej možnej úrovni momentálne v Anglicku, ale hrá to v tejto chvíli proti ním, lebo my ako keby nemáme naozaj takú tú inštinktívnosť. Také niečo, čo má Liverpool, že jednoducho tá lopta sa dostane dopredu a všetci rozmýšľajú nad tým, ako nejakým spôsobom zakončiť. My ideme do tých našich osvedčených kombinácií, centrov, preto kolujú potom štatistiky, koľkokrát sme zacentrovali a koľkokrát Everton odhlavičkoval loptu bez problémov, lebo to bolo jednoducho prečítané. Takže toto je najväčšia slabina Artetu, ale určite nie je jeho
manévre na prestupovom trhu a niečo podobné a treba naozaj oceniť to, kam ten klub dostal. Sú tam samozrejme aj ďalšie mená, či už to Trossard, ktorého perfektne dokázal vytiahnuť, alebo teda za skvelé peniaze dostať do klubu namiesto Mudryka. To sú všetko naozaj také nejaké manažerské, nie že fintičky, ale taký ten cit, akým spôsobom aj dáva priestor talentovaným hráčom, či už to Nvanierimu, alebo na ľavej strane obrany na momentálne rastie Luis Kelly, perfektný hráč. To sú všetko futbalisti a to je ten man management, ktorý má Arteta podľa mňa zvládnutý, aj keď samozrejme teda sú tam nejaké také slabšie miesta, ako to preťažovanie niektorých kľúčových hráčov, ktoré bolo z môjho pohľadu zbytočné, ale naozaj poukazujme na tie veci, ktoré sú tou skutočnou slabinou toho momentálneho systému, prečo Arsenal má taký problém v efektivite a nerozprávať o FC Corner a 700 miliónoch a prečo je z toho iba jeden FA Cup. Čiže uzavriem to asi naozaj aj tou kritikou, lebo tá je rozhodne zaslúžená. Je to celkom určite, teda tá taktická zviazanosť a overprogramming hráčov, ktorým pasuje skôr taká voľnosť a tu pod Artetom jednoducho možno prestali cítiť a nemajú. A samozrejme sú tam aj niektoré veci, ktoré mohol zvládnuť v tej premene kádra lepšie. Z môjho pohľadu najväčšia chyba bola určite toho, že sme sa zbavili Emiho Martineza. Samozrejme vyriešil to nejakým spôsobom okľukou nakoniec cez projekt Ramsdale Raya, ale Emiliano Martinez nemal odchádzať, to ide asi za ním. Je tam asi tiež možno úplne neodhadnuté to, že neostala žiadna alternatíva na Martina Odegaarda, že sme sa zbavili aj Vieiru, aj Smisarova, ale to sú tiež také veci. Nie sú to hráči jednoducho, ktorí by tú sezónu zachránili, alebo ktorých by sme si vedeli predstaviť, my fanúšikovia Arsenalu, že teraz nabehnú na ihrisko a zachránia jednoducho tú kreativitu mužstva v čase, keď sme trpeli tými absenciami, či už to Odegaarda alebo Saku. Nezvládnuté to bolo samozrejme pri Sterlingovi, ale to je to sa asi dalo čakať, aj keď teda on tvrdil, že uvidíme to najlepšie z neho. Ale za mňa Arteta určite by na lavičke málo stať. Vôbec to nebudem merať tým, koľko peňazí sa minulo. Či kúpi útočníka, či vyhráme nejakú trofej ešte v tejto sezóne. Ja chcem vidieť naozaj kontinuálny progres. Chcem vidieť to, že nerobíme panické nákupy, že pritom rozmýšľame, že nejdeme za cenu nejakých takých drahých skratiek ako iné kluby, ktoré by, dajme tomu, určite chceli byť v pozícii Arsenalu momentálne. Či už to Manchester United, ktorý má pred sebou kopec roboty z hľadiska prestavby, Tottenham ani nehovoriac, Liverpool to čaká takisto, aj keď momentálne hrajú naozaj absolútny prím, tak tá rekonštrukcia týmu tam určite príde. Chelsea je v takej tranzičnej ére takisto. Manchester City tiež musel niečo urobiť, tam to riešia nákupmi, zmluvami. Takže nemyslím si, že Arsenal je na tom momentálne nejako na tom pomyselnom grafe zle. Chýba ten posledný krok a tá dôvera jednoducho pre mňa v súčasnom futbale pre tých trénerov je niečo, čo by sa malo vrátiť do toho obdobia, keď prichádzali k futbalu tréneri ako či už to Arsene Wenger, ale špeciálne teda Alex Ferguson, ktorí dostali toho času požehnanie a nakoniec vidíte, ako to dopadlo. Manchester United, týmto celé asi uzavriem, čakal pod Fergusonom myslím 7 či 8 rokov na titul, neviem či 4 roky na vôbec nejakú trofej, boli dokonca aj 10 či 8 či koľkatý, takže tam sa to naozaj
tam sa to naozaj zhodnotilo, že jeden človek, ktorý mal víziu, ktorý mal plán, ktorý dával dokopy celú tú kabínu dlhodobo, lebo to sa jednoducho nedá, keďže každý tréner zdedí nejaký iný manšaft a trvá strašne veľa rokov, kým si to vytvoríte naozaj do takej podoby, v akej to chcete mať a s čím viete pracovať. Možno trochu dlhšie video, ale určite nebola ani obsiahnutá celá téma, ale z tohto som sa chcel určite vyrozprávať, takže kľudne napíšte do komentáru váš pohľad na túto problematiku.